Dámy a páni, chcem vás privítať pri novej prémiovej show Gogomen TV s názvom A tým som stratil asi 90% potenciálnych divákov. Nevadí, čas sa nám kráti, takže diváci, vítajte pri prvom dieli tejto show. Mám pre vás pripravených pár tém. Každý týždeň pre vás pripravím najzaujímavejšie správy z domova, čiže z Česka, zo Slovenska, ako aj zo sveta. Keďže mladí nečítajú veľa správ, to kupuje v dnešnej dobe tlač. Tak týmto by som vás pravidelne chcel zásobovať podľa mňa najväčšími zaujímavosťami, ktoré sa vo svete udiali. Poďme na to, čas sa nám kráti. 5 minút, 5 tém, hashtag. Majster, čo mi to pripomína? Dámy a páni, dnes začneme kvízovou otázkou. Počúva to niekto rozhlas? Nevadí, to vlastne nie je dôležité. Tu ide o princípy. Zo Slovenského rozhlasu nedávno unikol interný dokument od novej šéfky spravodajstva Petry Stano Maťašovskej. Ide o taký malý srandovný text, ktorý redaktorom hovorí, čo majú a čo nemajú robiť. V časti ide o drobnosti, ako napríklad, že ženské priezviská by sa mali čítať podľa správnosti slovenského pravopisu. Čiže nie Angelina Jolie, ale Angelina Joliová. Žiadna Kim Kardashian, ale Kim Kardashianová. A ako to je v prípade Madony? Madonna Madonová? Okrem takýchto menších správ to máme aj väčšie halúze, ako napríklad, že v správach sa vyhýbame pozvánkam na protesty, zhromaždenia a podobné aktivity. Ja keby, že som totalitný diktátor, tiež mi asi prekáža, keby štátne médiá informovali o nejakých aktivitách proti mne. Hashtag back to the future. Slovenské vlaky sú dokázateľne rýchlejšie ako taký trapný japonský Shinkansen. Už vidím, že neveríte, ale ja vám to ľahko dokážem. Dámy a páni, toto je japonský Shinkansen. Žiadna fotomontáž, točil som to ja osobne. Áno, bol som v Japonsku. Áno. No a čo som sa chcel pochváliť, že mám krutý vlog v angličtine, na ktorý je link v popise, by the way, môžete ho nakliknúť sa tam dole, budem rád. A tak sa robí skrytá reklama. A teraz, slovenský rýchlovlak. Videli ste rozdiel? Shinkansen, rýchlovlak. Shinkansen, rýchlovlak. Shinkansen, rýchlovlak. Shinkansen. Stále nič. Tak ja vám to vysvetlím. Videli ste, že by japonský vlak horel? Nie. Lebo nehorel. Ale slovenský áno. To je ten istý princíp, ako keď sa raketa vracia z vesmíru. Chápete, zhorí v atmosfére. Takže slovenské vlaky idú tak rýchle, že horia v atmosfére pravidelne. To je fyzika. Yes, science. No a slovenské vlaky sú také rýchle, že jeden za druhým horia v atmosfére. To je ľahké ako facka. Ináč teraz mi napadlo, že to je možno o niečom inom. Videli ste ten film Návrat do budúcnosti? Tak ako tam je tá scéna, kde cestovali do minulosti? Takže to je jasné, záhada vyriešená. Naše vlaky sa proste snažia vrátiť do minulosti, tam, kde patria. Hashtag ironia. Banksy. Street artový umelec, ktorého pozná asi každý. Už pekných pár rokov robí po celom svete grafity so satirickými, politickými a morálnymi posolstvami. O Banksy mi sa dal hovoriť pekných pár minút, ale toľko času nemáme. Máme len škaredých nepár! 5. Poďme priamo k veci. Pred pár dňami sa vydražil Banksyho obraz za milión libier. Nasprejované dievčatko s balónikom v tvare srdiečka. Cute však, no pár sekúnd potom sa stalo toto. Nechcel by som byť majiteľom toho obrazu. Sranda, že? Silný odkaz. Ako by Banksy chcel povedať, moje diela nie sú na predaj. Ale teraz to príde. Do veci sa ale vložil Banksyho úhlavný nepriateľ. Svinia kapitalizmus. Niektorí odborníci totiž teraz považujú ten obraz za absolútny unikát, pretože je prvý svojho druhu, ktorý vznikol počas aukcie. Jeho cena je teraz dvojnásobná. Takže by si chcel byť jeho majiteľom, chcel by si vlastniť tento roztrhaný obraz. Pretože ľudia sú natoľko ujetí, že jeho hodnotu považujú za dvojnásobnú, keď je roztrhaný. No nič, niekedy si dá proste človek gol vlastnými nožničkami. Hashtag Ostrava, brácho! Ostravo, Ostravo! Ostrava. Ako by povedal Jaromír Nohavica, región rázovitý. A keby len to, ja hovorím región rekordmanov. Istý 41-ročný pán z Ostravy tak trošku omylom ukázal celému svetu. Jo, Ostrava mi paže! Vole! Po bujarej oslavieho kamaráta sa rado zobudil s bombovým nápadom. Dal si dve pivka a vyrazil na hríby. Rovnovážny aparátik, ale dostal troška zabrať, tak si vytkol obidva členky. S tým vytknutým členkom prišiel domov a na to si dal dve pivka. Ďalšie dve. A následne si zavolal sanitku. Však čo budete robiť, keď sa nudíte, nie? Haló, sanitka, máte zapnutú chladničku? Sanitákom sa pán trošku nezdal, tak mu dali fúkať. Ma fúknu od toho? Dobre, dobre. Brácho, niekto ti volá. Zvoní ti to, volá ti niekto. OK, teraz to príde. Dámy a páni, moment, na ktorý ste čakali. Páneček mal 8,83 promile.
Chápeš to, čo je? Čo je 8,83? Keď máš 3,5, si unconscious, si mimo, lečíš v jarku. Si rád, že ráno si spomieš na to, že sa voláš Jaro. Pripomínam, že to bolo pod dlhom spánku a prechádzal sa v lese. Problém je v tom, že ak by toto promile chcel dosiahnuť normálny človek, musel by vypiť 25 politrových 12-ok do 3 hodín. To je nemožné. To by ti praskol mechúr, prasklo brucho, všade by bolo pivo, čiže 12,5 litra. Crazy. Crazy shit. Hashtag Skynet. Neviem ako vy, ale ja si raz za čas čeknem na nete, ako sa darí robotom. Ako takú prevenciu, aby som cca vedel, ako ďaleko sme od robotické apokalypsy. Ešte pred pár rokmi všetko vyzeralo v pohode. Takže násmej, hen, bez zapotknieť. Jak ohrozí ľudstvo? Nejak. A pred 2 rokmi som našiel toto. To už je troška strašiteľné. Hovoril som si, že pohoda, že to dávam aj ja, keď mám tak 2 promile. Minulý rok prišli s týmto. Ešte som si hovoril, že v pohode, že ten robot dvíha ruky, že sa teší, že to konečne dal, že to není prvý pokus. To bol ale ešte stále rok 2017. Teraz je rok 2018 a... Asi sa začnem uši po robotsky. Ja sa nechám zapredať, ja sa bojím. To by bolo všetko, diváci, našich 5 minút sa blíži ku koncu. Ako bonus na úplný záver, po 5. minúte za titulky, ak sa vraví, náborové video českej policie pripomínajúcim Robocopa. Brnokop, mestská policie, start. Toto je najepickejšie náborové video v histórii. Pozrite, to dramatické. Vidíte, že to je Brno, lebo sa tam kouří ze značek. To je typické pre to mesto. Brnokop versus koza. Pozrite, to napínavé. Koza použila super ohnivý útok, ale policia to chytila do magickej siete. Level 1 dokončen. Toto je unikátne. Ale musíte priznať, že toto je svetový unikát. Toto ste nikde nevideli. Pozor, devče! Ja mám svoju húlku, počkaj. Tomu veri, ja mám svoju húlku! Teď všechno zastavím, ale zastavil čas, bracho. Všetko sa stoplo. Ty kokos, zavolal magický zviedák, ktorý odnesol auto. Dívka je v pohode, už neplače. Prevedel na druhú stranu. Ale pozor, zvrat! Čo sa nestalo? Pane, ja som sa zapomňal na to efekteko! Chápiš, vlastne zabudla ešte batušek na to, že to je tupel, on už to zachránil. Hej, teba sa keď, to je super. Ideme sa o týždeň, čaute. Hashtag, hashtag, spravodlivé spravodajstvo s Danom každý týždeň. Hashtag, 5 minút, 5 tém s Danom. Na Bratislavu. A blabou v pozadí, jo.